Európska komisia sa stala terčom kybernetického útoku. Na konci januára 2026 zasiahla európske inštitúcie vlna koordinovaných kybernetických útokov, ktoré zneužili dve dovtedy neznáme kritické zraniteľnosti v programe Ivanti Endpoint Manager Mobile. Tento softvér sa používa na správu mobilných zariadení v organizáciách, monitoruje telefóny a tablety, vynúcuje bezpečnostné politiky a spravuje firemné aplikácie. Zraniteľnosť s označením CV 2026-1281 a CV 2026-1340 umožnili útočníkom vzdialene spúšťať ľubovoľný kód na servery bez akejkoľvek autentifikácie. Obe zraniteľnosti dostali kritické skóre CVSS 9,8. Európska komisia potvrdila, že 30. januára zaznamenala útok na svoju centrálnu infraštruktúru na správu mobilných zariadení. Útočníci získali prístup k menám a telefónnym číslam niektorých zamestnancov. Hoci komisia výslovne neuviedla dodávateľa kompromitovaného systému, okolnosti jasne poukazujú na platformu Ivanti EPMM, čo neskôr potvrdil aj Dark Reading. Európska komisia však nebola jediným cieľom. V ten istý deň, 30. januára, bol napadnutý aj fínsky štátny poskytovateľ služieb v oblasti informačných a komunikačných technológií Valtori, ktorý spravuje mobilné zariadenia pre celú fínsku ústrednú vládu. V tomto prípade boli odsúdzené pracovné údaje až 50 000 štátnych zamestnancov. 6. februára holandský štátny tajomník pre spravodlivosť a bezpečnosť informoval parlament, že holandský úrad na ochranu údajov a rada pre súdnictvo boli tiež napadnuté. Holandské orgány ako jediné verejne označili Ivanti EPMM za zdroj kompromitácie. Po zverejnení zraniteľnosti a najmä potom, ako Watchtower uverejnil proof of concept exploitu, sa útoky dramaticky rozšírili. Shadow server identifikoval viac ako 86 kompromitovaných serverov a varoval, že takmer 1300 inštancií Ivanti EPMM zostáva vystavených na internete bez jasného náznaku, či boli opravené. Spoločnosť Rapid7 zaznamenala stovky pokusov o pripojenie z viac ako 130 jedinečných IP adries na svojom honeypote za 24 hodín, pričom 58% z nich sa priamo pokúšalo zneužiť zraniteľnosť. Výskumníci z Graynose a Diffused Cyber tiež odhalili sofistikovanú kampaň, v rámci ktorej útočníci nasadili na kompromitované servery tzv. Spiace shellové skripty. Tento incident pripomína podobný útok z roku 2023, keď boli systémy 12 norských ministerstiev kompromitované prostredníctvom iných zraniteľností v Ivanti EPMM, pravdepodobne čínskou skupinou sponzorovanou štátom. Falošní náborári šíria malware prostredníctvom pracovných ponúk v oblasti programovania. Predstavte si, že dostanete atraktívnu pracovnú ponuku na LinkedIn alebo Reddit. Práca na diaľku, flexibilný pracovný čas a slušný plat. Všetko vyzerá profesionálne, spoločnosť má webovú stránku, účet na GitHube a aktívne profily na sociálnych sieťach. Za tým všetkým však stojí severokorejská hackerská skupina Lazarus, ktorá systematicky cieli na vývojárov s cieľom infikovať ich počítače a ukradnúť kryptomeny. Po februári 2026 bezpečnostná firma Reversing Labs odhalila novú vetvu tejto kampane s krycím názvom GraphAlgo, ktorá je aktívna minimálne od mája 2025 a vzhľadom na svoju sofistikovanosť predstavuje vážnu hrozbu pre celú komunitu vývojárov. Princíp útoku je jednoduchý. Hackeri vytvoria fiktívnu spoločnosť a zverejnia pracovné inzeráty na platformách ako LinkedIn, Reddit a Facebook. Ako náhle sa vývojár prihlási, je požiadaný, aby v rámci pohovoru spustil, odladil a vylepšil daný projekt. Repozitáre na GitHube vyzerajú úplne nevinne a neobsahujú žiadny zjavne škodlivý kód. Malware sa do systému obete dostane nepriamo prostredníctvom závislosti hostovaných na legitímnych registroch NPM a PyPI. Napríklad jednoduchým spustením projektu pomocou príkazu npm install sa automaticky stiahne a spustí škodlivý balík. Výskumníci identifikovali celkovo 192 škodlivých balíkov spojených s touto kampaňou. Medzi nimi vynikal balík Big Mat Utils, ktorý mal na NPM viac ako 10 000 stiahnutí, hoci pôvodne bol úplne neškodný. Až vo verzii 1.1.0 útočníci pridali škodlivý payload a krátko na to označili balík za zastaraný, aby zakryli svoje aktivity. Výsledkom payloadu je trojský klon, ktorý útočníkom umožňuje zobraziť zoznam bežiacich procesov, vykonávať ľubovoľné príkazy, kradnúť súbory a stiahovať ďalší škodlivý softvér. Okrem toho tento malware špecificky kontroluje, či má obeť nainštalované rozšírenie MetaMask pre peňaženky s kryptomenami, čo jasne odhaluje finančnú motiváciu celej operácie. Komunikácia s riadiacim serverom C2 je chránená tokenom, aby sa zabránilo prístupu neoprávnených pozorovateľov.
Výskumníci našli varianty tohto RAT napísané v JavaScripte, Pythone a VBS, čo naznačuje zámer pokryť čo najširšiu škálu obetí. Okrem toho spoločnosť Bitdefender v samostatnej analýze opísala, že skupina Lazarus Group nasadzuje viacvrstvový škodlivý software schopný bežať na systémoch Windows, Mac OS a Linux, vrátane modulov na zaznamenanie stlačených kláves, ťažbu kryptomien a systematickú krádež údajov z prehliadačov. Notepad ako vektor útoku a Zero Day v službách Remote Desktop Services. 10. februára 2026 spoločnosť Microsoft vydala svoje pravidelné bezpečnostné aktualizácie Patch Tuesday, ktoré tentoraz riešia celkom 59 zraniteľností. Medzi nimi je 6 aktívne zneužívaných Zero Day chýb. 2 z opravených chýb si zaslúžia osobitnú pozornosť. Zraniteľnosť CVE 2026 20841 s hodnotením CVSS 8,8 mení jednoduchý textový editor na potenciálny vstupný bod pre útočníkov. Príčinou je nesprávne spracovanie špeciálnych znakov pri spracovávaní súborov Markdown. Konkrétne ide o chybu Command Injection. V máji 2025 Microsoft pridal do programu Notepad podporu pre renderovanie súborov Markdown, vrátanie klikateľných odkazov, čím výrazne rozšíril funkčnosť aplikácie, ale aj jej útočnú plochu. Útočník musí len presvedčiť obeť, aby otvorila špeciálne vytvorený súbor s príponou MD a klikla na vložený odkaz. Notepad potom spustí neoverený protokol, ktorý stiahne a vykoná vzdialený kód s oprávneniami prihláseného používateľa. Ak má používateľ oprávnenia správcu, dôsledky môžu byť katastrofálne. Druhou závažnou chybou je CV 2026 21533 s hodnotením CVSS 7,8, ktorá ovplyvňuje služby Windows Remote Desktop Services. Napriek svojmu názvu nejde o vzdialený útok, ale skôr o lokálne zvýšenie oprávnení. Útočník s bežným používateľským účtom a prístupom k systému môže získať oprávnenia na úrovni systém. Táto zraniteľnosť patrí do kategórie CVE 269 nesprávne riadenie oprávnení a je aktívne zneužívaná v reálnych útokoch. Okrem dvoch vyššie uvedených zraniteľností spoločnosť Microsoft opravila aj 4 ďalšie aktívne zneužívané zraniteľnosti. CV 2026 21510 umožňuje obísť ochranu Windows Smart Screen a bezpečnostné dialógové okno a prostredníctvom škodlivej skratky alebo odkazu. CV 2026 21513 sa zameriava na rámec MS HTML a umožňuje obísť bezpečnostné mechanizmy pri spracovaní súborov HTML alebo LNK. CV 2026 21514 predstavuje podobnú hrozbu, no v programe Microsoft Word, kde falošný dokument obchádza ochranu OLE. CV 2026 21519 potom umožňuje eskaláciu privilégií prostredníctvom Desktop Windows Manager. Celkovo vo februárovej aktualizácii prevládajú chyby, ktoré umožňujú eskaláciu privilégií. Gemini zneužité na vykonanie kybernetických útokov. Skupina Google Threat Intelligence Group v spolupráci s Google DeepMind uverejnila rozsiahlu správu, v ktorej odhaluje, ako hackerské skupiny podporované štátmi Číny, Iránu, Severnej Kórey a Ruska systematicky využívajú jazykový model Gemini vo všetkých fázach kybernetických útokov. Od výskumu a profilovania cieľov cez vytváranie phishingových správ až po vývoj škodlivého softvéru a exfiltráciu údajov. Jednotlivé skupiny pristupujú k používaniu Gemini odlišne, ale s podobným cieľom zefektívniť a urýchliť svoje operácie. Iránska skupina použila generatívnu umelú inteligenciu na vyhľadávanie e-mailových adries konkrétnych osôb a organizácií, na výskum potenciálnych obchodných partnerov a na vytvorenie dôveryhodných zámienok pre sociálne inžinierstvo. Severokórejská skupina použila Gemini na syntézu informácií z otvorených zdrojov a na profilovanie vysokohodnotných cieľov. Čínska skupina použila umelú inteligenciu na zhromažďovanie podrobných informácií o konkrétnych osobách v Pakistane a separatistických organizáciách. Iná čínska skupina použila Gemini na automatizáciu analýzy zraniteľností a vytvorenie testovacích plánov zameraných na ciele v USA. Správa GTIG tiež poukazuje na vznik nových kategórií hrozieb súvisiacich s umelou inteligenciou. Jednou z nich je malware HonestQ, rámec Proof of Concept objavený koncom roka 2025, ktorý využíva rozhranie Gemini API na dynamické generovanie škodlivého kódu v jazyku C#, jeho kompiláciu a priame spustenie v pamäti, čím sa vyhýba tradičným metódám detekcie. Ďalším príkladom je phishingová sada Coinbait, ktorá sa vydáva za burzu kryptomien a ktorej kód nesie stopy generovania pomocou platformy Lovable AI.
Útočníci tiež začali využívať funkcie verejného zdieľania platform umelej inteligencie ako sú Gemini a ChatGPT na hostovanie podvodného obsahu a vykonávanie tzv. Clickfix kampaní, ktorých sú používatelia lákaní na vykonanie škodlivých príkazov prostredníctvom falošných reklám vo výsledkoch vyhľadávania. Spoločnosť Google reagovala na zistené hrozby deaktiváciou účtov. A tým sa končí zhrnutie za 7. týždeň. Ak sa vám epizóda páčila, budeme radi za like a odber a ak chcete vždy o novej epizóde vedieť ako prvý, nezabudnite kliknúť aj na zvonček. Tieto ako aj ďalšie novinky a zaujímavosti nájdete vždy na našom webe a sociálnych sieťach cisnetshield.com. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšej epizóde Security Sunday.